Na Nový týždeň som dostal takýto poloprázdny košík v hodnote 16 eur. No tak to som zvedavý, bude to asi veľká výzva aj pre mňa, pretože za 16 eur sme tu ešte nevarili na celý týždeň. Pozrieme sa, čo tu je. Vňaťka ako stále, to nesmie chýbať. Mleté mäso, 400 gramov. Obrovský batát, pol kila batátu minimálne. Jedna bagetka, kukurica, fazula, paradajky, sušené paradajky, mozzarella, opäť ďalšie paradajky v inom stave, pretlak, grécky jogurt, maličký, cibulka je základ, jarná cibulka, kapia, cuketa, čerstvý tymián, cesnak, koreňová zelenina. Takže vlastne pár základných surovín. Tak som zvedavý, bude to veľká výzva, ako som povedal. Teším sa, ideme na to. Prvý recept v tomto týždni bude mleté mäso na mexický spôsob. Takže budem potrebovať určite kukuričku, fazulu, paradajky a samozrejme mleté mäso. Začneme pekne postupne. Najskôr očistím cesnak a cibulu. Je super nájsť takéto malé cibulky v obchode, pretože ju môžete použiť na jedno jedlo celú. Je to 50 gramov. Zoberiem si panvicu, zohrejem, ale ešte medzi tým schovám určité veci do chladničky, ako je mozzarella a jogurt. Kým sa panvica zohreje, nasekám cibulu. Na panvicu dám slnečnicový olej, prihodím cibulu, nasekám aj cesnak na drobno. Cesnak pridám trošku neskôr. Cibulu premiešam, no a pripravím si ďalšie ingrediencie, ktoré budem potrebovať. Odoberiem 1/3 mäsa zo 400 gramov. Teraz prihodím cibuli, cesnak, mäso. Ostatné mäso prekryjem foliou a schovám do chladničky. Kukuricu, takúto maličkú konzervu, použijem celú. Je to 140 gramov. Preplachnem studenou vodou, dám do misky a odlejem aj polovičku z tejto konzervy fazul. A toto má 250 gramov. Takisto preplachnem, zmiešam s kukuricou. Mäso osolím, okorením, prisypem rastcu, prilejem olej. Ako náhle mäso získa zlatistú farbu, pridám pretlak, 2 lyžičky, premiešam a pretlak orestujem. Tak budem potrebovať aj druhú panvicu na opečené bagetky. Rovno rozpalím, prisypem čili, predsa mexické jedlo musí byť trochu pikantné. Teraz fazula s kukuricou. Zmes premiešam, chvíľu ešte orestujem, aby aj tá kukurica s fazulou sa trošku zarestovali a pripravím si ešte jednu cibulku. Cibulku samozrejme oplachnem. Zmes vyzerá nádherne, naozaj to krásne vonia. Teraz prilejem polovičku paradajok z tejto konzervy. Je to naozaj veľmi horúce, to je jasné. A dosolím to do korení, podlejem trochou teplej vody. A na miernom ohni ešte podusím, nakrájam bagetku a opečiem z oboch strán na olivovom oleji. Nakrájam cibulku, stačí mi polovička a idem to naservírovať na hlboký tanier, pretože je to takéto vláčne, šťavnaté, mexické. Pridám cibulku. Ako vidíš, polovička jarnej cibulky po nakrájení je naozaj veľká hromada. Opečenú bagetku si naservírujem zvlášť na tanierik, na ktorý dám ešte špeciálnu servítku s takýmto krásnym logom. No a dnešné krásne mexické jedlo máme hotové. Netrvalo to tak dlho, vyzerá to perfektne. Ja vám prajem dobrú chuť.